Dnes máme deň Lucie. K Lucii, ale všeobecne k tomuto obdobiu, sa viaže obrovské množstvo povestí. Ja som si pre vás dnes pripravil jednu z nich a prečítam vám ju z publikácie Ľudové povesti a balady Skokavy nad Rimavicou, ktorej autorom je Štefan Repčok. Publikáciu vydalo Novohradské osvetové stredisko v Lučenci pre miestny odbor Matice slovenskej v Kokave nad Rimavicou v roku 1998. Náš sused Budweis bol hrdý mládenec. Vysmieval sa zo všetkého a na dobrom sa nezastavil. Keď mu niekto povedal, že aj v Kokave sú strigy, len sa smial. Nedalo mu to však pokoj. Chcel sa sám presvedčiť. Hovorilo sa, že kto chce poznať všetky strigy z našej dediny, nech na Luciu začne robiť drevený stolček a švihár. Každý deň na týchto veciach musí do Vianoc niečo urobiť. Stolček musí byť z dreva a nesmie byť na ňom ani jeden železný klinček. Švihár sa plietol z konopného plátna. Všetky tieto práce bolo treba robiť tajne, aby o tom nikto nevedel. Na štedrý deň musí byť všetko hotové. Večer, keď je polnočná omša, musí vziať stolček aj švihár a ísť do kostola. Tam na chóre si sadne na drevený stolček a cez rozpletený švihár uvidí pred oltárom všetky strigy z dediny. Tie tam vyskakujú, tancujú, ale nikto ich nevidí, iba ten, čo sedí na stolčeku. Strigy majú veľkú moc. Hneď zistia, že sa na nich niekto pozerá. Nemôžu však od oltára odísť, kým pán farár odbavuje pobožnosť. Iba keď skončí a povie amen. Vtedy sa všetky rozbehnú za odvážlivcom. Ak ho dobehnú, tak mu je beda. Dobijú ho tak, že má šťastie, ak obžije. Preto odvážlivec musí z kostola utekať skôr, ako pán farár povie amen a za sebou sypať mak, ktorý strigy musia zbierať. Len tak má odvážlivec šancu dobehnúť domov. I hneď musí pozatvárať všetky dvere, všetky okná a každú škáročku upchať, aby sa k nemu strigy nedostali. Len takto sa pred nimi uchráni. Nášmu Budweisovi nedalo pokoja, len sa smial, že to nie je pravda a že veru on sa žiadnych strig nebojí. Začal tajne robiť stolček aj švihár. Na polnočnú sa potajomky vybral so stolčekom aj švihárom a aj mak mal. Čo videl, nikomu neprezradil, ale bolo mu veľmi do smiechu, len sa pozabudol. Z kostola vybehol tesne predtým, ako pán farár povedal amen. Už vedel, že s ním bude zle, utekal o zlom krky, aj mak zabudol sypať. Dobehol pred kaplnku a tam ho už strigy dobehli. Je tam most cez rieku Rimavu, tam ho zavliekli a bili hlava nehlava. Keď sa už nehýbal, ležal ako mrcina, tak ho nechali. Na druhý deň Budweis ležal v posteli a len stenal. Odkázal nám, aby sme prišli statok nachovať. Že vraj spadol z rebríka, keď išiel pre seno ponad chliev. Ja som k nemu prišiel a hneď som mu povedal. Čerta starého si spadol z rebríka, teba strigy dobili. Dobre ťa poznám, čo si za jousága. Bol si zvedavý na strigy, tak si teraz dostal, čo pes nechce. Tak ti treba. Strigy ti dobré rebrá ponaprávali. Budweis sa nepriznal. Vyhováral sa, že to nie je pravda, len o rok pravdu povedal. Aj vtedy mal ešte strach. Nepriznal ani jednu strigu z dediny. Veru ten dostal dobrú príučku. Jan Bardy Černák.